normalnie k ľuďom a nikto mi nič neurobí. Nechytaj ma za pipíka. No, tak ideme vybrať, ty chceš súťažiť, koculík? Poď, môj zlatý. Nejaké pekné dzívčatko, ja by som vás najradšej všetky zobral. Poď, ty. Už som, no veď prelez. Pomaličky, nech si papulku nerozbiješ. Opatrne, kámo, ty daj bacha na dievčatko, ja dám pozor na koculíka. Doprve vám mám po krížoch. Musíte sa pekne postaviť sem na kraj a počúvať pokyny nášho SBS-kara. Ty si tenký, ale ťažký, jak svinia. Vydrž, tebe dám iný priestor, dobre? Hľadám nejaké milé dievča, no ty si úplne krásna. Poď, kašne na ňo, on ťa bude milovať, aj keď vyjdeš. Poď. Ste, ale nie teraz. Ešte jedného? Poď. Dve dievčatá, dvaja chlapci. Hra bude jednoduchá, ja sa vám musím priznať, ja túto súťaž neznášam. Chalanko, kam tam lezeš, tu si mal preliesť. A pivo nechaj. Ja som si tak šlahol ten palec. Kurník šepa, ja už ani moderovať nemôžem s bolavým palcom. Pomôž mu, nech si neublíži. Ináč, keď sa nebude slušne správať, tá čo ma nahovorila, aby som ho zobral, premením ťa na žabu. Vidíš, zrazu tu nie si. Za tým vejárom ťa vidím. Poď, brácho, poď. Prišiel si z ďaleka, odkiaľ? Z Prednej Hory, dlho si tam bol. To je slušné, ja som tam bol pol roka. Pomohlo. Úlaha bude jednoduchá, dobre, počúvajte. Hral som v paneláku. Áno, áno, hral som v paneláku, tú skriňu v ľavo hore, hej, hej. Ja v paneláku, vidne, do televízie nikto za 23 rokov, čo moderujem, nechce. Ale ja sa presadím, neboj sa, devčatko, veď ja len tak potichu. Ja sa presadím aj bez televízie. Už 23 rokov moderujem, 2,50 na hodinu, kde dostanem lepšie? Ty máš 4 na hodinu? A ja budem mať 60 rokov. Za 28, za 18 rokov. Súťaž! Neboj sa, budem hovoriť potešenie. Budem čepkať, aby sa nebála. Súťaž je jednoduchá. Ten z vás štyroch, kto povie na jedno nadýchnutie písmeno A, čo najdlhšie, vyhrá dva lístky na Vody Trebatice. Ale pozor, každý jeden dostane darček. Slamený klobúčik, lodenica. Lacný, ale poteší. Kto začne ako prvý? No samozrejme ten, koho som ako prvého zavolal. Druhá pôjdeš ty, tretí pôjdeš ty a ty to uzavrieš ako taká pekná chrumkavá bodka. Dobre? Ty si za každú blbosť. Však? No vidíš. Aj moja mama bola za každú blbosť a ja som sa potom narodil. A doteraz to ľutujem. Že jakého debila porodila. Ale šťastného. Aj ty si šťastný? Šťastný ako... Dobre. Dobre, dobre. Tak musíš bojovať. Poďme rýchlo sa pozrieť na to, kto z vás bude víťazom. Stopky sú pripravené. Všetkým štyrom vám držím palce. Spýtam sa pre istotu aj tu. Aj vy im držíte palce. 16 ľudí zakričalo áno, traja zakričali nie a ostatní mlčali. Tak to potom za Slovenskom vyzerá. Doma papulujeme, ale vonku držíme huby. A potom na mini skáču po hlave. No, nevadí. Doma treba byť ticho a vonku si hubu otvoriť. Skutočne, ak je niekto milý, noste ho na rukách. Ak je niekto arogantný, treba ho nakopať do prdele. Nesmie sa to robiť opačne. 3, 2, 1... Písmenko A na jedno nadýchnutie, čo najdlhšie. Štart!
Ryca 2,67! Ja som ťa v poslednom momente chcel chytiť a zatlačiť, ale nie, trošku som sa hambil, priznám sa. Pri ňom to vyskúšame, dobre? Ale ty ho zatlačíš, ty musíš mu trošku pomôcť. Si krásne dievča. Trošku sa na mňa podobáš, úprimne ti to vravím. 32,67, pozri na ten exteriér. On tu má dve výražky a pozri kam to dal. Ja mám jednu veľkú výrašočku. Ale ty pozri, 32,67. Ukáž tomu chlapcovi, že nikam nepôjdem. Ver si. Prosím ťa, nedýchaj nám na technika, nech nám všetko stihne urobiť, dobre? Pripraviť sa, pozor, teraz. Není to zlé, zatiaľ si druhá. Naozaj. Je to veľmi pekné, že si tomu celkovi za mňou... Nepočul si, dúfam. Robí sa nedobíračo. Ja som na to zvyknutý. Viete, čo povedala, že nemá veľa roboty? Si úžasná, poďte, mám rád ľudí, ktorí hovoria... Dobre. No poď, môj zlatý, krásne vonia v posľúkach. Cítim tam aj šmel. Ideme na to. Priprav sa. 3, tam. Ale nesmieš nič karet do mikrofónu povedať. 3, 2, 1, šar. A túto slúba prenechávam babám a zdravím Fraštak. Som strašne rád, že vidím toto všetko v tejto predpekty. Zdravím vole! Babi, vyhľadím! A týmto moja kariéra ako moderátora po 11 rokoch na tomto festivale končí. Chalan, obdivujem ťa, vieš to, naozaj. To zakričal, že konečne, chce sa byť, poď sem. Dobre, ináč, gentlemen, tak, keby toľko nechlastal, normálne sa zamilujem. Tak. Ty to môžeš rozlusknúť. Zatiaľ tie listky sú tvoje. 2 hodiny sme čakali. Vaše? To je tvoj klub samičiek? Vaše, priprav sa. Pozor. Teraz. Preťo. Osem sekúnd! Na tebe je krásne, že si tamto dievča pustila pred seba. Na tebe je krásne, že si nechala nakoniec vyhrať jeho. A na tebe je krásne, že tie listky niekomu venuješ. Sebe a kamaráti. Rob si s nimi, čo chceš. Tu máš dva listky na trebatice. Pre vás dve krásne klobučiky. A ešte ten jeden chalanko, ktorý tu bol a nezobral si klobúk. Kde je ten tretí huluátisko? Kde si? To je pre teba. Aj keď si ma zosmiešnil, hamba na celý červeník na 15 rokov, nie je to jedno. Nie, už tebe mikrofón už nedám. Nie. Normálne som trpol, že povieš niečo škaredé. Chce sa odfotiť s Mikom? Nie, to iba jeden môže. Ktorou kamarátkou chceš? Naozaj chce sa odfotiť s Mikom? Preles? Opatrne. Vy dve dievčatá môžete ísť, nebuďte smutné. Vašou výhrou je to, že ste sympatické, krásne, milé a máte pekné rite. Mikom odfotili? Zatliskajte! Všimol si si, že na Slovensku vyrastá generácia, ktorá je srdečnejšia, lepšia, úprimnejšia a pohotovejšia? To sú oni a vďaka všetkým tým, ktorí zatlieskali, poď sa odfotiť s Mikom. Za mnou!